Šutaj Eštok, Ficov Haukáč, spolu so svojím pánom nám potvrdzujú historickú skúsenosť. Zlo vždy prichádza z východu, napríklad z Michaloviec, ale dosť často aj z Topolčian. Neviem presne, prečo mi Šutaj Eštok mi pripomína ruského revolučného generála Semiona Buďoného. Tomu videli z opaska 2 revolvery. Kto sa mu znepáčil, toho rovno zastrelil. To robil aj Che Guevara. Ľudia tohto typu odstraňujú svojich nepriateľov spôsobom, ak nie si istý, zlikviduj ho. Akurát ten náš revolucionár od Pellegriniho nepoužíva zbraň. Aspoň zatiaľ. Ako fejkový právnik strieľa od pása, chudák Šutaj Eštok, a akýsi bol istý, keď odvolával policajtov Čurilovcov a spol, že nič neporušuje. Nie je na takýchto majstrov sveta, keď narážajú na realitu. Dúfam, že realita nepovolí a tento chudáčik si vyláme tie jeho politické zúbky a potom už bude môcť len poslušne ožužlávať akurát tak Ficov orgán.